Stojí európsky automobilový priemysel, kedysi absolútny globálny líder, naozaj na hrane priepasti? Dnes sa pozrieme na kľúčovú otázku, ktorá formuje nielen budúcnosť našich ciest, ale v podstate aj osud jedného z najväčších pilierov európskej ekonomiky. A tá odpoveď, tá veru nie je jednoduchá. A je až neuveriteľné, ako rýchlo sa to všetko zmenilo. Viete, nie je to tak dávno, v rokoch 2015 až 2017 bola Európa absolútnou špičkou. Jej autá, to bol symbol kvality, dominovali na kľúčových ázijských trhoch. Lenže, ako vidíme, realita sa otočila o 180 stupňov. Dnes udáva tempo Čína, ktorá je lídrom v elektromobilite. A toto nie je len nejaká štatistika, toto je tektonický posun, ktorý mení pravidlá hry pre všetkých. Aby bolo jasné, toto nie je len nejaký dočasný módny výstrelok. To, čo sme svedkami, je proste fundamentálna, nezvratná zmena. Elektrifikácia dopravy už nie je len jednou z možností, je to nová realita. Pre Európu je to poriadne hlasný budíček, ktorý sa už jednoducho nedá ignorovať. A tento výrok to nie je len nejaký názor, je to konštatovanie faktu, ktoré rezonuje naprieč celým odvetvím. Či sa nám to páčilo alebo nie, éra spaľovacích motorov sa blíži ku koncu a budúcnosť je elektrická. Otázka teda už dávno neznie či, ale skôr ako rýchlo dokáže Európa na túto zmenu zareagovať. A viete, čo je na tomto fascinujúce? Tá neuveriteľná rýchlosť a rozsah, v akom sa Čína zmenila. Ona svet nielen dobehla, ona ho v mnohých veciach doslova predbehla. Jej trh sa stal globálnym epicentrom elektromobility, je to v podstate laboratórium, kde sa testujú nové technológie a definujú štandardy pre zvyšok sveta. To, čo sa dnes deje v Číne, už dávno nie je lokálna záležitosť. Je to motor, ktorý formuje celý globálny trh. A tak sa Európa v reakcii na tento prudký vývoj ocitla na kritickej križovatke. Stojí pred ňou rozhodnutie, ktoré definuje jej osud na celé dekády. Bude sa snažiť chrániť staré štruktúry, alebo odvážne príjme výzvu a vrhne sa do inovácií? Takže, o čom sa teraz v Bruseli najviac hovorí? No, sú to ochranné clá. Myšlienka je celkom jednoduchá. Dočasne zdražiť dovoz napríklad čínskych elektromobilov a dať tak európskym výrobcom trochu času na nadýchnutie. Majú fungovať ako taký štít, ktorý ochráni domáci priemysel, kým sa prispôsobí novej konkurencii. A presne tu sa dostávame k jadru celého problému. Chránia tieto clá skutočne našu budúcnosť? Alebo sú len zúfalým pokusom umelo predĺžiť život minulosti, ktorá sa už aj tak nikdy nevráti? Toto je tá zásadná dilema, ktorá rozdeľuje politikov aj ekonomov. A aby to nebolo až také jednoduché, celú situáciu ešte viac komplikuje debata o roku 2035. Ten pôvodný plán ukončiť predaj nových spaľovacích motorov mal byť jasným kompasom pre celý priemysel. Mal to byť signál, kam smerovať investície. Lenže akékoľvek spochybňovanie tohto cieľa vytvára chaos a vysiela svetu zmätočný signál, že Európa si možno ani nie je istá, či tú elektrickú budúcnosť vlastne chce. Európa má teda pred sebou dve veľmi odlišné cesty. Poďme sa teraz pozrieť, kam každá z nich vedie. Pretože následky rozhodnutí, ktoré sa robia práve dnes, budú formovať našu ekonomiku a život na dlhé roky dopredu. A tu sú tie dve cesty, čierne na bielom. Na jednej strane máme protekcionizmus, snahu stavať múry a brániť to, čo poznáme. A na druhej strane je cesta inovácií, otvoriť sa svetu, prijať výzvu a použiť konkurenciu ako palivo pre vlastný rast. Sú to dve úplne odlišné filozofie, ako sa postaviť k budúcnosti. Ak si Európa vyberie cestu protekcionizmu, no ten scenár vyzerá dosť pochmúrne. Skončíme pri výrobe zastaraných technológií, o ktoré vo svete už nikto nebude stáť. Naše cesty budú plné starých, drahých a neefektívnych aut. A čo je najhoršie, stratíme kontakt s globálnou špičkou, čo nevyhnutne povedie k zatváraniu fabrík a strate pracovných miest. Je to v podstate recept na postupný úpadok. A v ostrom kontraste je tu cesta inovácií. Tá znamená postaviť sa konkurencii čelom, veď súťaž s tými najlepšími nás predsa donúti byť lepšími, zrýchliť vlastný vývoj. Výsledkom budú moderné žiadané autá, ktoré si bude chcieť kúpiť celý svet. Len takto si Európa nielen udrží, ale aj posilní svoju pozíciu globálneho lídra a zabezpečí si dlhodobú prosperitu. Záver tohto porovnania je teda pomerne jasný, však?
Tvárou tvár takejto masívnej globálnej zmene existuje len jedna dlhodobo udržateľná stratégia a to určite nie je brzdenie pokroku. A tento citát to vystihuje úplne presne. Akákoľvek snaha zakonzervovať minulosť je vopred prehratý boj. Skutočná sila a jediná cesta k prosperite leží v schopnosti tvoriť, prispôsobovať sa a neustále inovovať. A toto je možno to najdôležitejšie varovanie zo všetkých. Pretože ak začneme clami a reguláciami trestať nové technológie len preto, aby sme umelo chránili tie staré, je to ako keby sme si pílili konár, na ktorom sedíme. Brzdíme tým vlastný pokrok a dávame konkurencii obrovský, možno až nedobehnutelný náskok. V konečnom dôsledku je riešenie vlastne jednoduché, aj keď v praxi samozrejme náročné. Namiesto stavania múrov sa Európa musí zamerať na to, aby bola opäť najlepšia. Musí vyvíjať a vyrábať technológie tak presvedčivé a tak dobré, že si ich svet bude kupovať nie preto, že musí, ale preto, lebo ich naozaj bude chcieť. Aká je teda konečná odpoveď na otázku z úvodu? Európa má všetko vo svojich rukách. Má talent, históriu, kapitál. Teraz sa už len musí rozhodnúť pre budúcnosť. Musí sa rozhodnúť inovovať, nie brzdiť. Pretože v momente, keď začne brzdiť pokrok, nebrzdí konkurenciu, brzdí iba samú seba.